Ďakujem veľmi pekne za mikrofón aj za slovo. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi, aby som vás privítala na diskusii v rámci prvom panelovom stretnutí, prvej panelovej diskusii k takej dôležitej téme, akou sú zručnosti pre budúcnosť, zručnosti pre budúcnosť Slovenska a zručnosti pre budúcnosť Európy, ako aj celého sveta. Načrtol to aj pán minister školstva, aké je to komplexné, aké je to dôležité. A dôkazom toho je aj to, že tento rok 2023, bol vyhlásený za rok európskych zručností. Takže to je už len taký úvod k tomu, čo už bolo povedané. Nebudem sa opakovať, nebudem už predstavovať hostí, máme ich tu. Možno by som sa oprela o to, čo povedal pán minister školstva, a to, že základom je diskusia, je to dialog. Takže bol to, myslím, posledný bod v úvode pána ministra školstva, ako na to. A teda začíname dialogom. Ale nie je to dialog, je to diskusia so zástupcami štátnej správy. Máme tu pána štátneho tajomníka rezortu práce, sociálnych vecí a rodiny, pána štátneho tajomníka ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie, predsedu rady zamestnávateľov, máme zastúpené pani Gogovou, aj samosprávne kraje SK8, máme zastúpený priemyselný park vo Valelikoch, pána Katuščáka a v neposlednom rade máme aj zástupcu ministerstva školstva, generálneho riaditeľa sekcie odborného vzdelávania a celoživotného vzdelávania, čo patrí k tomu. Tak myslím, že môžeme začať. Nasadím si okuliare. Už som tá staršia generácia, ale tak spolieham sa na emočnú inteligenciu a na nejaký ten rozvoj do budúcnosti. Takže vitajte, vážení panelisti. Ďakujeme, že ste prijali naše pozvanie, teší nás to veľmi. V súčasnosti všetci vnímame obrovské tempo technologických zmien, hospodársky aj spoločenský vývoj si vyžaduje nepretržité celoživotné vzdelávanie. Mnohé odvetvia pritom hlásia nedostatok zručností, ktoré potrebujú, nedostatok ľudí, ktorí nimi disponujú. Pritom ak technické zručnosti a zručnosti špecifické pre danú oblasť zostávajú kľúčové, čoraz väčší dôraz sa kladie aj na tzv. Mäkké zručnosti, už to tu zaznelo v úvode. Tie súvisia s osobnostnými predpokladmi zamestnancov, ako je schopnosť správne komunikovať, tímovo pracovať, byť flexibilný či proaktívny. Dámy a páni, v tomto záujme je v súčasnosti výrazná snaha posilniť aj iné ako tradičné formy vzdelávania. Skracuje sa ich dĺžka a zvyšuje dostupnosť. No a posledné 3 roky boli v Európskej únii a podobne aj na Slovensku v znamení rôznych strategických a politických dokumentov, ktoré tieto aspekty zdôrazňujú. Pozrime sa teda na rozvoj zručností, tému súčasných rokov vo všeobecnosti. Ako sa teda nahliada na rozvoj zručností na rezorte práce, sociálnych vecí a rodiny, napríklad prostredníctvom strategických dokumentov alebo zámerov? Pán štátny tajomník Káčer, nech sa páči. Ďakujem pekne. V prvom rade dobrý deň všetkým účastníkom, pán minister, páni štátni tajomníci, odborníci v oblasti. Vidím tu naozaj viacerých. Vidím tu tú elitu toho, kto môže niečo s tými zručnosťami na Slovensku urobiť. Počujem ozvenu, takže musí byť zapnutý. Ja si myslím, že práve to, že Európska komisia určila rok 2023 ako rokom zručnosti, nám všetkým dalo úplne nové príležitosti, pretože vieme, že tie témy, alebo tým trendsetterom v rámci toho, na čo môžeme fondy používať, je práve tá EÚ. A
tá EU hovorí aj o tom, že celá Európa má len tento problém, takže sme sa necítili nejak, že sme na tom nejak horšie. V celej Európe, v podstate keď prídem na radu ministrov, debata je labor shortage a zručnosti dokola, alebo disable v ponímaní, že teda lepšie sa musíme správať, alebo lepšie musíme pracovať so znevýhodnenými a postihnutými, tak aby sme ich dokázali dostať na trh práce. Čo sa týka rôznych strategických dokumentov, ja si myslím, že máme veľmi dobrú spoluprácu, čo sa týka hlavne teda s ministerstvom školstva, s ministerstvom MIRI, ale myslím si, že na tripartitnej, alebo teda zamestnávateľmi, odborármi tá debata prebieha veľmi intenzívne a správne. Ak chceme hovoriť o nejakých konkrétnych dokumentoch, tak sú to strategické priority rozvoja zamestnanosti do roku 2030. Na to je naviazaný aj cieľ, ktorý Slovensko musí splniť, a to je zamestnanosť osôb vo veku 20 až 64 rokov na úrovni 76,5%. Vieme, že v rámci EU je ten cieľ niekde na 78%. Ale dobrá správa, alebo na každú dobrú správu sa dá pozerať rôzne, je, že dnes už na Slovensku máme zamestnanosť na úrovni 77,5%, čiže blížime sa napriek tomu, že náš cieľ bol nižší, blížime sa k cieľu tomu európskemu, čo opäť znamená veľkú výzvu, ako efektívne pracovať s tým, s čím máme problém, a to sú dlhodobo nezamestnaní, štrukturovaná nezamestnanosť v regiónoch, veľa znevýhodnených uchádzačov na trhu práce, ktorí nám jednoducho ostávajú v chránených dielňach, v podstate takto cyklia svoj život, a ich prechod následne do sociálnej ekonomiky, čím by boli bližšie k otvorenému trhu práce, je zatiaľ stále relatívne pomalší. Ak hovorím o ďalších dokumentoch, určite veľmi dôležitá národná stratégia digitálnych zručností, na ktorej sa spolupodielame práve z MIRI. No a pre mňa veľmi významná stratégia celoživotného vzdelávania, kde sa tiež snažíme byť ako ministerstvo práce naozaj tým najlepším partnerom z pohľadu toho, čo do tejto stratégie priviesť vieme. Každá stratégia má samozrejme svoj akčný plán, ale to si myslím, že nie je potrebné momentálne spomínať. Toľko možno na úvod za nás. U nás je to priorita číslo 1. Mohli ste si určite všimnúť, že ministerstvo práce prvýkrát, lebo doteraz ministerstvo práce sme poznali ako toho, kto už rieši problém, že ste nezamestnaní a my s vami niečo ideme robiť. Tento rok sa prvýkrát spustili naozaj veľmi veľké projekty v rámci starého programovacieho obdobia, k tomu kde prejdeme. Sme začali financovať aj zamestnaných a tým vlastne robiť prevenciu na trhu práce. Viem, že k tomu prejdeme, lenže myslím si, že tam už nebude taký veľký priestor všetky tieto opatrenia vymenovať. Čiže zmena paradigmy ministerstva práce je určite to, že sa pracuje už aj so zamestnanými a že sa snažíme ľudí udržať na pracovnom trhu, snažíme sa predvídať predtým, ako vznikne nejaký problém. No a teda toľko za mňa na úvod, je to určite veľká priorita ministerstva práce a teda zručnosti. Ďakujem veľmi pekne, pán štátny tajomník, za ten úvod, taký všeobecný. Samozrejme, prejdeme aj k tým konkrétnym aktivitám a projektom. Ďakujem, že ste načrtli ten najväčší asi problém, ktorý riešite, a to je vlastne zamestnať dlhodobo nezamestnaných. Ako sa teda nahliada na rozvoj zručností, nazerá na rezorte ministerstva investícií regionálneho rozvoja a informatizácie? Máte aj vy, pán štátny tajomník, nejaké strategické dokumenty, zámery? Nech sa páči. Ďakujem pekne. My máme vlastne tú časť vzdelávania hlavne zameranú na digitálne zručnosti, to je tá top téma nášho ministerstva. Tak ako spomínal pán štátny tajomník, máme národnú stratégiu digitálnych zručností, ktorá sa aktuálne sumarizuje do vnútroštátneho plánu, ktorý plánujeme predložiť na Európsku komisiu, a zajtra máme akorát rokovanie Rady vlády, kde sa má schváliť návrh, ktorý následne budeme komunikovať s Európskou komisiou. Vlastne cieľom je pomenovať opatrenia, akým spôsobom dokážeme splniť tie požiadavky digitálnej dekády, ktoré nám Európska komisia predpisuje, a možno také dve najdôležitejšie čísla, ktoré sa týkajú zručnosti, a to je tá téma, ktorú musíme my na ministerstve adresovať a chceme, je práve, že 80% populácie má mať základné digitálne zručnosti, čo bude určite výzva, ktorá sa týka nielen samotného budovania, ale aj zistenia toho, v akom stave sme, kto máme aké digitálne zručnosti, lebo veľa ľudí možno si myslí, že je to dostačujúce, ale práve tie úvodné projekty, ktoré budeme neskôr spomínať, sú na to, aby sme zistili vôbec, aby sme si každý mohli otestovať, aké sú tie naše základné digitálne zručnosti, či postačujú na to, aby sme boli schopní používať digitálne technológie. A potom je taká druhá téma dôležitá aj pre Európsku komisiu, aj pre Slovensko, a to je budovanie takého talentu a špecialistov už v samotnom IKT sektore.
pretože to je v podstate konkurencieschopnosť Európy ako takej voči ostatnému svetu. Čiže pokiaľ nebudeme mať dostatok IT špecialistov, budeme mať veľmi zložitú aj ten spôsob implementácie nových technológií do podnikov. Tie podniky tu musia niekde kúpiť, musia niekde získať ten know-how a teraz myslím podniky z iných sektorov a práve aby to mohli ako keby implementovať tieto nové technológie, potrebujeme mať silný IT sektor, ktorý bude moderný a bude mať dostatočný počet talentov, ktorí budú dostupní na trhu práce a budú vedieť implementovať všetky zmeny práve do podnikov, aby sme sa stali konkurenceschopní a držali krok vlastne so svetom. Čiže to sú také dva základné, vnútroštátny plán a národná stratégia digitálnych zručností. Ďakujem veľmi pekne. A ešte by som poprosila zástupcu Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu, pána generálneho riaditeľa Jakubíka, aby nám tiež predstavil tak v kocke tie základné strategické dokumenty a zámery. Takže ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči. Dobre. Takže ďakujem veľmi pekne. Ja som veľmi rád, že táto konferencia sa koná práve teraz v tomto čase, pretože máme naozaj skutočne veľa strategických zámerov a cieľov, ktoré chceme naplňať v oblasti zručností. Tak ako povedal pán minister, je dôležité sa zručnostiam venovať naozaj zoširoka, nezúžiť to iba na tie technické zručnosti. My všetci veľmi dobre vieme a spolupracujeme naozaj intenzívne práve v oblasti nastavovania vzdelávania pre potreby trhu práce a teda pre potreby spoločnosti ako takej. Spomenutá bola už stratégia celoživotného vzdelávania, kde máme množstvo inštitútov, ktoré by sme chceli postupne zavádzať do praxe. Veľmi ma teší napríklad, že sa onedlho spustí projekt Centier excelentnosti odborného vzdelávania a prípravy, ktoré by mali byť takými inovačnými hubmi v oblasti vybraných segmentov hospodárstva práve tam, kde by sme mali prinášať tie inovácie do vzdelávania z trhu práce a takisto získavať tie zručnosti pre ten život na trhu práce a pre spoločenský život, tak aby tí ľudia boli uplatniteľní. Čo treba povedať takisto je, že sme už v priebehu minulých rokov urobili revíziu aj v štátnych vzdelávacích programoch, kde sme revidovali kľúčové kompetencie pre celoživotné vzdelávanie tak, ako nám ich káže revidovať odporúčanie rady, ktoré sa venuje práve kľúčovým kompetenciám pre celoživotné vzdelávanie. Bolo to veľmi zaujímavé, pretože sme boli vystavení práve tým výzvam pre jednotlivé stupne vzdelania. To znamená v praxi veľmi jednoducho si predstaviteľné, tí žiaci, ktorí získavajú výučné listy, tí, ktorí získavajú maturitné vysvedčenie, respektíve tí, ktorí idú vyššie v kvalifikácii na absolventské diplomy. Takže toto sme absolvovali. Samozrejme, tie výzvy máme ďalej v oblasti vzdelávania, teda nielen žiakov, ale teda aj dospelých práve v tom, že chceli by sme prepojiť to odborné vzdelávanie s celoživotným vzdelávaním tak, aby bolo možné získať kvalifikáciu aj mimo formálny systém vzdelávania. Pevne verím, že sa nám podarí onedlho presadiť aj nový zákon o celoživotnom vzdelávaní do praxe tak, aby sme mohli práve tieto inštitúty, z ktorých máme teda, nazvime to, aj investičný dlh ako Slovenská republika oproti našim susedom minimálne 15 rokov, takže toto je veľmi kľúčové na to, aby sa nám to podarilo. Ešte jednu vec krátke spomeniem a to je spolupráca s ostatnými rezortami aj prostredníctvom novozniknutej aliancie sektorových rád. Ja som veľmi rád, že aliancia sektorových rád spúšťa svoju činnosť práve pretože to je to miesto, kde môžeme poprepájať vzájomne jednotlivé aktivity a prepojenie odborného vzdelávania, toho počiatočného, takisto ako toho pokračujúceho a takisto ďalších aktivít, ktoré budú užitočné pre rozvoj našej spoločnosti a trhu práce do budúcna. Veľmi si vážim spoluprácu aj so zamestnávateľskými zväzmi a združeniami, kde spolupracujeme aj napríklad na takých veciach, ako je príprava modulárnej štruktúry odborov vzdelávania, v neposlednom rade s investičným partnerom Valaliky Industrial pri príchode Volva, takisto spoluprácu aj so samosprávami, napríklad aj pri tvorbe kampusových škôl a kampusov, napríklad aj
pani Gugová určite povie v Bratislavskom samosprávnom kraji. Takže toľko na úvod. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. A teraz samozrejme, tak ako už pán generálny riaditeľ naznačil, nás zaujíma názor zamestnávateľov. Pre zamestnávateľov sú zručnosti jedným z najdôležitejších faktorov u zamestnancov. V akých oblastiach pociťujú zamestnávateľia najväčšie potreby rozvoja zručností? Pán Huta. Dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie na toto fórum a pozerám sa do publika, vidím tu množstvo tvári, ktoré sa tou témou veľmi intenzívne zaoberajú veľmi dlho. Takže pán minister nastavil tú laťku svojim príspevkom skutočne veľmi, veľmi vysoko, takže ja si dovolím k tým zručnostiam takú reakciu, že prečo sa vlastne celý tento proces deje a prečo sa teda snažíme o neustále zlepšovanie prostredia? No preto, že sa tu chceme mať v Európe dobre. Chceme mať vysoký životný štandard a chceme sa mať dobre. Lenže nie sme sami na svete a dobre sa chcú mať aj inde. To znamená, musíme si uvedomiť, že prebieha nejaký zápas o pracovné miesta s vyššou pridanou hodnotou, ktoré zabezpečia niečo takéto. A ak si to teda uvedomíme, že teda nie sme sami a žijeme v nejakom konkurenčnom prostredí, tak sa musíme teda snažiť o to, aby sme dosiahli prostredníctvom infraštruktúry a toho, čo sa v nej bude vzdelávať. A teraz zostanem veľmi v krátkodobom a možno tak akože načriem do toho strednodobého horizontu, že my si musíme povedať, že kľúčovým faktorom k úspechu je spolupráca Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny a Ministerstva školstva, pretože náš trh práce, a ja som tu za zamestnávateľov, tak budeme o trhu práce, náš trh práce má nejakú štruktúru, potrebuje nejaký typ pracovných síl na to, aby bol zastabilizovaný na nejaké obdobie a neodišiel. Ak si uvedomíme, že dneska máme na rezorte práce rezervu aktivizovateľnú do nejakej časti, pozostávajúcu zo 130 000 našich nezamestnaných, tak to znamená, že tam je obrovský potenciál. Máme prichádzajúcu generáciu každý rok, ktorú nám chrlí naše stredné školstvo. A to je ten pool ľudí, ktorých máme. Máme tu Ukrajincov, ktorých pán minister... A teraz je otázka, či s nimi dostatočne pracujeme, otázka zdrojov, ktorý do systému budeme dávať. A potom prídem k tej zručnosti. My na Slovensku častokrát, a ja využijem toto fórum, aby to tu zaznelo, my na Slovensku častokrát v nejakej takej našej malosti, tejto našej karpatskej kotlinky, sa bránime myšlienke priniesť biznisové princípy do sveta vzdelávania. Ak sa pozrieme na zdroje a pozrieme sa, že by sme na vzdelávanie napríklad nezamestnaného dali 3 000 eur a za krátky kurz, kľudne za mesačný, tak sa pozrieme, že ak sa takýto človek pri dnešných priemerných mzdách na trhu práce zamestná, na našom slovenskom, za parametrov, ktoré máme, mzdy, odvody a tak ďalej, tak vieme povedať, že návratnosť týchto prostriedkov je do 3 mesiacov. Potom zarába, potom produkuje. To znamená, že ak chceme odpovedať na to, že aké typy zručností, tak sa skutočne musíme pozerať na to, čo pán minister povedal, že ktorý podnik dokáže dnes ako plánovať a s rukou na srdce ten svet sa tak dynamicky mení a navyše v tom konkurenčnom prostredí je to ešte akcelerované, že my vieme plánovať možno na 3 roky dopredu. Tak toto je. A to, čo potrebujeme my na Slovensku urobiť, je, aby sme dosiahli kvalitu, je upratať infraštruktúru, ktorú tu máme, pretože máme príliš veľa škôl, ktoré sú na trhu. Potrebujeme sa pozrieť na kvalitu toho, čo poskytujú, kvalitu obsahovú, kádrovú. Potom sa potrebujeme pozrieť na zdroje a potrebujeme sa pýtať, čo naše národné hospodárstvo, čo náš priemysel potrebuje. A ja sa nevyhýbam odpovedí na zručnosti a dokonca súhlasím, že manažment zmeny a schopnosť prispôsobenia sa, pretože to bude. No na druhú stranu si musíme s rukou na srdce povedať, že my potrebujeme k tým technológiám ľudí, ktorým budú rozumieť. Budeme potrebovať tých, ktorí budú zarábať skutočne veľmi nadštandardné peniaze, aby tie technológie obsluhovali. A to nám zabezpečí ten štandard. Takže myslím, že všetky tie zoznamy sú verejné, ja nebudem plýtvať teda čas publika, ktoré tomu veľmi dobre rozumie, ale snažím sa túto myšlienku posunúť. Takže upracme infraštruktúru a pozrime sa na peniaze. Ďakujem pekne. Pán Katuščák, ako vidíte vy potreby na rozvoj zručností v priemyselnom parku Valaliky? Ešte sa len rozbiehate, pripravujete sa, rozmýšľate určite aj o tom. Je to asi taká základná vec. Nech sa páči.
Ďakujem za pozvanie. Ja budem trošku hovoriť možno za Volvo Cars, s ktorým teda veľmi úzko spolupracujeme a pripravujeme vlastne vstup na Slovensko a jeho produkciu. Čo sa týka potrieb Volva ako takého, tak tie potreby na zručnosti budú samozrejme dané tým charakterom modernej automobilky a automobilovej výroby. Čiže bude tam akcent na absolútnu automatizáciu a robotizáciu. Fabrika Volva pri Valalíkoch bude mať viac ako 1400 robotov a bude predstavovať najmodernejšiu fabriku Volva v rámci celej skupiny. Takže čo sa týka tých potrieb zručností, a my s Volvom hovoríme už o tom, teda, že aké zručnosti asi by potrebovali, akú štruktúru pracovných miest budú obsadzovať. A aj minulý týždeň sme mali na túto tému s nimi veľkú debatu. Nielen vo vzťahu k nastavovaniu formálneho vzdelávania, ale aj vo vzťahu k nastavovaniu, povedzme, rekvalifikácií nezamestnaných. Ja by som to rozdelil na tie hard zručnosti a potom na tie soft skills. Tak čo sa týka ťažiska pri tých hard zručnostiach, tak samozrejme hovoria v prevažnej miere o mechatronike, o ovládaní elektronických systémov, o priemyselnej mechanike. Jednoducho sú to všetko zručnosti, tak ako pán minister spomenul, prepojenie človeka a technológie. To, čo až také podstatné pre nich v tejto chvíli nie je, sú povedzme tie základné manuálne zručnosti v oblasti, frézovania, sústruženia, vrtania a tak ďalej. A keď samozrejme tieto zručnosti majú nezastupiteľnú funkciu v procese formálneho vzdelávania, v procese nejakých operátorov vo výrobe v automobilke, až také potrebné nie sú. Ja spomeniem len jedno číslo za všetky, napríklad vo Volve bude viac ako 500 pracovných miest len v oblasti technickej údržby, tých 1400 robotov. Prejdem k tým mäkkým zručnostiam. Pán minister to spomínal a ja to hovorím nie preto, že by to hovoril len on, ale preto, že sa o tom intenzívne s Volvom rozprávame. Oni kladú dôraz aj na mäkké zručnosti, to znamená na set komunikačných zručností. To, čo oni zdôrazňuje, je tzv. Speak-up culture, aby teda aj u nás na škole sa učili tie deti, aby sa vedeli prejaviť, aby povedali svoj názor. To isté oni chcú aj u tých zamestnancov budúcich na produkčných linkách. Samozrejme je tam kritické myslenie, práca v tíme, aby jednoducho tí zamestnanci boli flexibilní a aby boli pripravení na upskilling, aby boli pripravení na zmenu v technológii a výrobných technológiách, ktoré budú jednoducho prichádzať s tým akcelerovaným technologickým vývojom. No a v neposlednej rade, čo by som chcel spomenúť je, to tu dneska ešte nezaznelo, ale Volvo o tom hovorí, je znalosť anglického jazyka. Je to možno nie také typické, ale pre nich ako pre veľkú firmu je korporátnym jazykom angličtina. Oni budú vyžadovať na úrovni už team lídrov komunikačnú znalosť anglického jazyka. A samozrejme povedali, že je vítaná aj u operátorov vo výrobe. A Volvo tým, že plánuje, a oni ako hovoria, my sme tu na dlho, my tu nebudeme na pár rokov, my sme tu na desiatky rokov, tak bude ponúkať kariérny rast vo svojej firme. A tým, ktorí samozrejme tú angličtinu budú vedieť už aj od operátorov výroby, tak bude potom jednoduchšie kariérne rásť. Takže tak v skrátke. Ďakujem veľmi pekne, pán Katuščák. To boli veľmi zaujímavé informácie priamo z terénu. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu v stratégii celoživotného vzdelávania navrhuje vytváranie regionálnych centier celoživotného vzdelávania a poradenstva. Ako tento zámer korešponduje s aktivitami, ktoré sa už v regiónoch uskutočňujú? Na odpoveď na túto otázku by som chcela poprosiť zástupkyňu SK8, pani Gogovú. Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie a za organizovanie tohto fóra. Na Slovensku všeobecne prevláda veľmi nízke povedomie o celoživotnom vzdelávaní, o jeho potrebách, o jeho formách, o jeho funkciách, ako sa môžu ľudia celoživotne vzdelávať. Zamestnávatelia pravidelne deklarujú, že pracovná sila je málo mobilná alebo je v nevyhovujúcej štruktúre kvalifikačnej. Pravidelne zisťujeme, že absolventi našich stredných škôl sa vo vysokej miere uplatňujú v iných odboroch, ktoré vyštudovali, čiže a preto by celoživotné vzdelávanie malo byť nosnou témou vzdelávacej politiky našej krajiny. Už ako aj hovoril pán minister,
mladí ľudia, ktorí končia stredné školy, majú 19-20 rokov, na trhu práce budú minimálne 40 rokov a počas práce sa budú stretávať s technológiami, ktoré vtedy, keď oni sa pripravovali na vzdelávanie, ešte neboli ani vymyslené. Čiže musíme ich naučiť vyhľadávať inovácie, vedieť sa prispôsobovať a podobne. My máme tiež motiváciu ako samosprávne kraje, ako zriaďovatelia stredných škôl nejakým spôsobom túto situáciu riešiť. A myslím, že so zamestnávateľmi máme veľmi korektnú spoluprácu a budujeme tzv. Centra odborného vzdelávania a prípravy COVPčka. Je to jediná možnosť, ako v Bratislavskom kraji môžeme čerpať eurofondy na rekonštrukciu škôl a na budovanie COVP, teda nie na rekonštrukciu celej školy, ale len na odborné dielne, odborné učebne a podobne. Len ako príklad, v Bratislavskom kraji 11 našich stredných škôl môže používať štatút Centrum odborného vzdelávania a prípravy. Veľký problém, ktorý máme, je ale s personálnym zabezpečením COVPčiek, pretože keď COVPčka sú nadúpané novými technológiami, nevieme zohnať učiteľov odborných predmetov, majstrov odborného vzdelávania, ktorí dokážu s tými technológiami pracovať a ktorí dokážu vlastne tieto deti učiť. Možno by pomohla zmena legislatívy, aby bolo pružnejšie zamestnávanie ľudí z praxe, ktorí by neboli zamestnaní učitelia na plný úväzok, ale mohli by pracovať ako part-time, ako odborní nejakí takí gestori na školách. Ďakujem veľmi pekne aj za tento vstup. Zazneli tu informácie, slova, výzvy, ktoré možno budete ešte v ďalšej panelovej diskusii alebo počas dnešného dňa rozoberať, alebo budete sa k tomu vyjadrovať. Myslím si, že tá téma je naozaj komplexná, je dôležitá, je celoživotná a nedá sa jej vyhnúť, ako povedal pán minister. Pristúpme teda k ďalšej téme, to sú tie aktivity a projekty v oblasti rozvoja zručností. Ako sa teda premietajú rezortné zámery do konkrétnych aktivít, súčasných aj budúcich, konkrétne v rezorte práce, sociálnych vecí a rodiny? Pán štátny tajomník. Ďakujem pekne opäť za slovo. Ja by som rozdelil tieto aktivity možno na uchádzačovo zamestnanie, či to sú tí nezamestnaní na úradoch práce. Záujemcovo zamestnanie, to sú takí, ktorí síce zamestnanie majú, ale hrozí im teda buď jeho strata, alebo ak si nezvýšia nejakú kvalifikáciu, tak pravdepodobne o to zamestnanie prídu, teda tú prevenciu. A potom, čo robíme v zmysle firiem, podpory, zvyšovania zručnosti priamo vo firmách a možno na záver, čo nás čaká do budúcnosti z nového programu Slovensko. Takže veľmi využívaným príspevkom je práve príspevok na podporu rekvalifikácie uchádzačov o zamestnanie. Čiže tu je príprava zameraná presne na to, čo už bolo spomínané, komunikačné, počítačové zručnosti, manažerské, sociálne, čiže všetko to, čo sme v podstate hovorili, a tu si uchádzač o zamestnanie sám vyberie vzdelávací kurz a poskytovateľa vzdelávania a teda štát mu ho preplatí v rámci cestovných nákladov. Myslím, že veľmi funkčné a dlhodobo využívané. Potom máme národný projekt vzdelávania uchádzačov o zamestnanie. Tu je to viac s tou asistenciou úradov práce. Známe boli projekty REPAS a KOMPAS, čiže pri jednom meníte kvalifikáciu absolútne toho konkrétneho uchádzača, alebo v druhom prípade, ak treba niektorú zručnosť, ktorú by daný zamestnanec alebo uchádzač o zamestnanie mohol získať a prácu si nájsť, takže bude to úplná transformácia jeho pracovnej pozície alebo získanie nejakej zručnosti na pozícii, kde dnes teda, alebo kde v minulosti fungoval, keďže je nezamestnaný. Ďalšou podporou nezamestnaných alebo s nevýhodnenou skupinou sú určite mladí. Tu nám funguje projekt Prax pre mladých, čiže mladí ľudia do 29 rokov, ktorí potrebujú získať nejakú prax, tak vieme od 3 až do 6 mesiacov im túto prax preplácať. V roku 2022 ho využilo 2539 mladých ľudí. No a teraz tí záujemcovia o zamestnanie, ktorých pán minister trošku nazval dizidenti, že sú zamestnania, niečo robia navyše. Devianti. Tak tých deviantov je na Slovensku možno viac, jak by sme si mysleli, pretože bol nejaký pilotný projekt spustený v roku 2023 a to je Nestrať prácu, vzdelávaj sa, kde na začiatku úrady práce hovorili, že to nemôže byť úspešné, ľudia nebudú vo voľnom čase sa zaujímať o
o programy, ktoré by mohli zvýšiť ich zručnosť, alebo dajme tomu získať nejaký jazykový kurz. Tak nakoniec bolo tomu tak, že v rámci tohto projektu sa minulo 35 miliónov, dopyt bol po 50 a zúčastnilo sa ho 40 125 záujemcov o zamestnanie. Čiže obrovský záujem ľudí na Slovensku je sa vzdelávať. Ja aspoň teda z tohto nám to vychádza. Nebolo to len, lebo tiež bolo indikované, že to bude určite len Bratislavský kraj, tak vôbec to tak nebolo. Najsilnejšie kraje boli práve Východ, Prešovský kraj a tuším Košický kraj. Ďalšie opatrenie v zmysle zvyšovania zručnosti bola podpora priamo smerom k zamestnávateľovi, čiže preplácali sme vzdelávanie priamo u zamestnávateľa. Toho sa zúčastnilo 412 subjektov a preplatených im na teda tú tvorbu školiacich stredísk, či už odbornej prípravy, alebo aj klasickej, teda tých mäkkých zručností, tak im bolo, alebo sa im dodnes prepláca 55 miliónov eur. Čiže tento rok investícia do zručnosti niekde na úrovni 90 až 100 miliónov eur, je to začiatok, ale ja si myslím, že to na trhu práce a na tej prevencii na trhu práce určite zaznamenávame. No a čo sa pripravuje, takže koncom tohto roka alebo začiatkom roka by mal prísť v rámci programu Slovensko národný projekt s názvom Zručnosti pre trh práce, kde by mali byť zastúpené oba tieto termíny. Čiže nerobí sa teraz viacero projektov, dobré skúsenosti, best practices sa objavia v novom PO Slovensko, či ako to voláme? Program Slovensko, dobre. Dobre, čiže a samozrejme tu budeme pamätať aj na mladých situácií NEET, ktorí sú veľkou problémovou skupinou. Keď som bol teraz naposledy v Španielsku, tak až 40% mladých ľudí v Španielsku nejde do zamestnania, ale v podstate musí sa nejakým spôsobom rekvalifikovať alebo musí niečo spraviť na to, aby vstúpil na pracovný proces. U nás až tá skupina taká veľká nie je. U nás je väčší problém s týmito mladými, že nerobia to, čo vyštudovali. To je asi taký najväčší problém mladých na Slovensku. Čiže toľko zopár konkrétnym opatreniam, aby sme si vedeli predstaviť, akým hráčom ministerstvo práce na trhu zručnosti a budúcnosti trhu práce reálne je. Ďakujem veľmi pekne, pán štátny tajomník. Vy ste veľký, teda rezort práce, veľký hráč v tejto oblasti. Určite je to taká sieť, ktorá zachytáva tých, ktorí to potrebujú. Veríme, že aj potom to hodnotenie alebo tie výsledky, keď budú, tak vám veľa napovedia, že ako sa podarilo podchytiť či už mladých ľudí alebo nezamestnaných, teda trvalo nezamestnaných starších ľudí. V tomto kontexte je veľmi dôležitá spolupráca s Ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu. No preto by som chcela poprosiť pána generálneho riaditeľa, pána Jakubíka, aby teda nadviazal na pána štátneho tajomníka a povedal nám, ako sa premietajú rezortné zámery do konkrétnych aktivít a aj do spolupráce. Ďakujem veľmi pekne. Ja som nie nadarmo spomenul a poďakoval sa všetkým aktérom za spoluprácu v tom predošlom vstupe. I z toho dôvodu, že práve tá spolupráca so všetkými stakeholdermi je veľmi dôležitá, aby či už tie projektové aktivity, alebo aj tie legislatívne aktivity, ktoré chystáme, boli úspešné a aby boli úspešne prevedené do praxe. Rozdelil by som to teda na tie aktivity legislatívne, projektové a povedzme, že nejaké tie koncepčné. Niektoré som už načrtol. Legislatíva, nový zákon o celoživotnom vzdelávaní a nový zákon o vzdelávaní dospelých, teda to sú veci, ktoré by sme teda veľmi radi, aby sa čo najskôr uviedli do praxe, boli schválené vládou Slovenskej republiky, predložené do Národnej rady a schválené. Určite o tom bude ešte reč v ďalších diskusných príspevkoch. Určite budeme otvárať 61 zákon o odbornom vzdelávaní príprave a veľkou teda snahou a ambíciou je aj nový zákon o štátnej správe, školstve a školskej samospráve. Ono to už aj Andrej spomínal, optimalizácia siete škôl a škôlskych zariadení, teda tam prechádzame z tých legislatívnych aktivít a úloh už aj potom do tej koncepčnej roboty a takisto som spomínal štruktúru odborov vzdelávania, kde jednak robíme revíziu jednotlivých skupín odborov vzdelávania a takisto robíme a snažíme sa načrtnúť nový model štruktúry odborov vzdelávania.
Čo sa týka projektových aktivít, tam som už spomenul Centra excelentnosti odborného vzdelávania prípravy. Ďalší projekt, ktorý máme schválený, je manažment kvality v odbornom vzdelávaní príprave a CŽV, takisto v spolupráci so všetkými zapojenými aktérmi, s tým, že takisto o tomto projekte asi podrobnejšie sa bude rozprávať v ďalších diskusných príspevkoch. Cieľom je zvýšiť kvalitu práve toho praktického vyučovania a teoretického vyučovania v OVPčku, kde teda systémovo sa táto problematika dlhodobo neriešila, aby je na čase, aby teda dostala nejaký systémový rámec, samozrejme v spolupráci aj teda s jednotlivými regiónmi. Potom máme projekt, ktorý by sme veľmi radi, aby sa dotiahol do úspešného konca, je projekt a koncept tréningových centier, kde teda musíme dbať na to, že, a to sa práve prelína aj s aktivitami Ministerstva práce, sú ľudia, ktorí nám z nejakého dôvodu vypadli zo vzdelávacieho systému, nemajú dokončenú ani základnú školu, respektíve bavíme sa o dlhodobo nezamestnaných, tak, aby sme ich vedeli v tom systéme posúvať kvalifikačne vyššie a viesť ich k tomu, aby na konci dňa boli zamestnateľní, aby sa zamestnali, aby sa mohli naďalej potom vzdelávať, či už v mainstreame vzdelávania, alebo v nejakých osobitných formách, ktoré sú vyslovene ušité pre nich. Zase tento koncept sa prelína aj s tým, čo chce Volvo, pretože Volvo takisto dbá na ten sociálny aspekt. A toto je nesmierne dôležité, že okrem tých inovačných hubov excelentnosti máme mať aj práve takéto tréningové centra pre tých, ktorým už poskytujeme ako keby to kompenzačné opatrenie s tým, že vypadli zo systému. Ďalšiu vec, ktorú chceli by sme veľmi radi presadiť, sú individuálne vzdelávacie účty. O tom bude sa rozprávať určite v tých ďalších vstupoch. Je dôležité, aby mali možnosť ľudia sa vzdelávať jednak to, čo potrebuje trh práce, a samozrejme aj to, o čo majú ľudia záujem. Čiže je tu taká viac vrstvovosť tých individuálnych vzdelávacích účtov. Samozrejme, že sme si vedomi, že primárne ide o to, čo diktuje trh práce. No a potom ešte máme, musím spomenúť, projekt, ktorý nám teraz bol schválený. Minulý týždeň sa podpísala medzinárodná dohoda medzi Švajčiarskou konfederáciou a Slovenskom, kde je aj švajčiarsky finančný príspevok 2, kde je práve jedna kapitola venovaná odbornému vzdelávaniu prípravy. Chceli by sme do budúcna takisto zaviesť inštitúty odbornej maturity, majstrovských skúšok. Chceme podporiť takisto z eurofondov nadpodnikové vzdelávacie centra, ktoré už v legislatíve zakotvené máme. Čiže tých aktivít je nespočetne veľa a práve aj tu si sľubujeme veľmi dobrú spoluprácu jednak s rezortom práce, alianciou sektorových rád, s ministerstvom investícií regionálneho rozvoja aj pri tých individuálnych vzdelávacích účtoch a samozrejme s alianciou sektorových rád, tak aby sme na konci dňa mohli povedať, že jednak tie projektové aktivity napomohli k tomu úspešnému naplňaniu cieľov, respektíve transformácii OVP a CŽV ako takého. A samozrejme musí to ísť ruka v ruke s tými legislatívnymi opatreniami a musia tam byť jednoznačne tie synergické efekty s ostatnými aktérmi. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Tak tých aktivít je naozaj veľmi veľa. Držíme palce, aby všetko sa podarilo presadiť a aby to malo aj potom ten synergický efekt. Pán štátny tajomník Ministerstva investícií regionálneho rozvoja a informatizácie. Ako sa premietajú vaše zámery do konkrétnych aktivít? Asi to bude práve v oblasti tej informatizácie, ale máte slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Tie základné digitálne zručnosti sú kľúčové podľa mňa aj preto, aby sme sa možno vyhli dlhodobom horizonte riziku takého vylúčenia ľudí z tých benefitov, ktoré tá digitálna transformácia prináša. Aby sa nestávalo to, že ľudia budú naozaj znevýhodnení, nebudú vedieť používať technológie a tým pádom naozaj bude problém aj sociálne, nie len ako keby ten ekonomický, ktorý spomínali moji kolegovia, ktorí vlastne práve pracujú na tom, aby ten trh práce a aby podniky mali dostatočne zručných ľudí. Čiže my sme sa tak v podstate podelili a máme my ako keby na starosti tú skupinu ľudí, ktorá není už ako keby priamo tým zákazníkom, či už ministerstva práce a ministerstva školstva, sú práve ako keby starší ľudia, seniori. A tam sa vlastne podarilo rozbehnúť dva projekty. Jeden vlastne teraz prebieha ešte z tohto obdobia súčasného. Tam vlastne v spolupráci s digitálnou koalíciou vlastne prebieha testovanie, následne aj vzdelávanie seniorov, kde teda rátame aj znevýhodnené skupiny a podarilo sa nám tam vlastne presadiť aj
aj cieľovú skupinu úradníkov vo veku 55+. Podľa mňa je dobré, aby sme sa zamerali aj na tú verejnú správu, aby to nedopadlo tak, že vodu kážem a víno pijem. To znamená, že tá digitálna transformácia Slovenska bude veľmi zložitá, pokiaľ sa nezrealizuje digitálna transformácia verejnej správy a teraz v tom najširšom slova zmysle, nemyslím len samotné ministerstva, ale týka sa to aj miestnej územnej samosprávy a týka sa to aj samotných zariadení, ktoré na konci dňa vlastne poskytujú vzdelávanie. Čiže pre nás kľúčové je, aby sme nezaostávali aj ako verejná správa v tej digitálnej transformácii a v budovaní tých zručností. Potom vlastne v rámci plánu obnovy a odolnosti máme ďalší projekt v oblasti podpory vzdelávania seniorov, kde teraz prebieha akurát vyhodnocovanie súťaže a postupne budeme spúšťať obstarávania vzdelávania pre seniorov a znevýhodnené skupiny. To bude vlastne trvať pekne, ako skončí tento projekt z OPI z tohto obdobia, tak následne to preberie plán obnovy. A potom máme ako keby ešte jednu takú cieľovú skupinu, ktorá nás veľmi zaujíma, to sú vlastne žiaci a vlastne počas covidu vyplynulo, že naozaj tí ľudia v domácnostiach nemajú všetci pripravené zariadenia na to, aby mohli tie digitálne zručnosti vlastne zvyšovať alebo zlepšovať. To znamená, že viem, že ministerstvo školstva investuje peniaze práve do tej infraštruktúry škôl a my sme sa vlastne rozhodli v spolupráci s digitálnou koalíciou zrealizovať projekt digitálneho žiaka, kde sa nám podarilo v podstate cez voucherovú schému. Už dneska myslím, že 50 000 žiakov má k dispozícii zariadenie, ktoré vlastne majú na to, aby si mohli vzdelávať. Vieme, že to formálne aj neformálne vzdelávanie v tých digitálnych zručnostiach je veľmi silné. Dneska existuje kopu svetových platform, kde si viete vlastne kúpiť alebo aj relatívne zadarmo získať vzdelávanie v digitálnych zručnostiach. Čiže je ohromne dôležité, aby ľudia práve z tých ohrozných skupín, či už ide o žiakov, ale aj z tých sociálne slabších skupín, mali k dispozícii zariadenie, na ktorom to dokážu. Mali potom samozrejme to pripojenie, to bude to B, ktoré nás čaká ešte v rámci budovania broadbandu. A ja verím, že sa nájde veľmi veľa prípadov, kedy práve toto ako keby pomohlo ľuďom sa dostať do tej lepšej sociálnej a ekonomickej situácie, keďže naozaj je možno dneska celosvetovo pracovať, pokiaľ máte digitálne zručnosti, nemusíte sa viazať na ten trh práce na Slovensku a je podľa mňa relatívne dostupné to vzdelávanie dneska na svete z hľadiska obsahu. Potom ako keby ďalší jeden z tých projektov, a to je ako keby ďalšia tá spolupráca aj s digitálnou koalíciou, je vlastne digitálna koalícia sa teraz zameriava na samotné testovanie, to znamená IT fitness test, ktorý dneska už je v podstate aj medzinárodne používaný test, aby sme zistili vlastne, aké sú naše schopnosti predtým, ako si vieme vôbec nastaviť nejaké svoje ďalšie vzdelávanie, ktoré chceme v tom zlepšiť. Potom veľmi zaujímavé je v oblasti budovania talentu, to je to, čo som spomínal, my potrebujeme získať aj kvalifikované pracovné sily práve v tom IT sektore a to je opäť ako keby aktivita digitálnej koalície, spolupráce s MIRI a to je vlastne spolupráca medzi Slovenskom a Ukrajinou, kde sa snažíme vlastne získať tu prostredníctvom spolupráce taký spoločný vzdelávací program a následne potom aj získavanie talentov v rámci spolupráce Slovensko, Ukrajina, Moldavsko, kde vidíme ako keby priestor práve pritiahnuť tieto talenty a získať možno ďalšie posily na ten trh, na ten pracovný trh, aby sme mali k dispozícii vlastne pre IT firmy dostatočný počet šikovných ľudí, ktorí nám, ako som spomínal, pomôžu realizovať digitálnu transformáciu. Som rád potom, že sa podarilo ešte v kontexte, čo spomínal pán minister, toho digitálneho žiaka vlastne rolloutovať alebo vlastne rozšíriť aj na ukrajinských žiakov. To znamená, aj týmto žiaci by mali dostať vlastne podporu vo forme voucherov, kedy vlastne budú môcť zakúpiť jednoduchšie, cenovo dostupnejšie zariadenie na to, aby sa vlastne aj oni mohli zapájať do budovania si tých digitálnych zručností. Ďakujem veľmi pekne, je to veľmi veľa aktivít a projektov. Ďakujem, pán štátny tajomník, za vašu účasť. Ja iba chcem auditóriu povedať, že pán štátny tajomník Bezek bude musieť odísť kvôli ďalším pracovným povinnostiam, takže ďakujeme za vašu účasť v panelovej diskusii a my budeme ďalej pokračovať. Ďakujem pekne a želám teda úspešnú konferenciu a veľa užitočných informácií, ktoré sa dozviete v ďalších panelových diskusiách. Ďakujem pekne. Ďakujeme aj my, že ste prišli a že ste sa zapojili takto aktívne a informovali ste nás o tom, čo pripravujete a
My si ešte porozprávame ďalej, ako to vyzerá v regiónoch, ako to vyzerá vo vyšších územných celkoch. V minulých rokoch realizovali niektoré vyššie územné celky rozsiahle projekty na podporu inovácií a rastu, ale aj podpory odborného vzdelávania a zvyšovania zamestnateľnosti v rámci schémy pre dobiehajúce regióny, takzvané Catching Up Regions. Existuje medzi regiónmi výmena skúseností alebo dobrej praxe získanej v týchto alebo iných projektoch? Pani Gogová. Áno, v rámci skupiny SK8 existuje niekoľko odborných skupín, ktoré medzi sebou spolupracujú. Výnimkou nie je ani vzdelávanie a školstvo. Odbory školstva samosprávnych krajov sa pravidelne stretávajú, či už je to osobne alebo online. Vymieňame si skúsenosti, príjmame spoločné stanoviská k rôznym problémom, ktoré sa vyskytujú. Dôležité ale poznamenať, že každý samosprávny región má isté špecifika, každý rieši iné problémy, má iné priority, iné zdroje na riešenie týchto priorít. Máme samosprávne kraje, ktoré sú geograficky veľmi rozsiahle, napríklad Košický kraj, a takýto kraj musí zabezpečiť regionálnu dostupnosť odborného vzdelávania pre každé dieťa, ktoré žije v jeho kraji. Potom sú samosprávne kraje, ktoré musia zabezpečiť odborné vzdelávanie pre deti z národnostných menšín napríklad. My v Bratislave sme geograficky najmenší región, čiže my si môžeme dovoliť budovať aj tak úzko špecializované školy, ktoré si v iných krajoch dovoliť nemôžu. A v porovnaní s inými krajmi máme najväčší problém práve so zabezpečením odborného personálu, kvalitných učiteľov, ale aj iných zamestnancov na našich školách, a práve my v Bratislave ešte na našich školách pociťujeme najväčší modernizačný dlh, pretože sme nemohli čerpať eurofondy na rekonštrukcie školskej infraštruktúry. Ďakujem veľmi pekne za toto zhodnotenie a aj za poukázanie na to, kde sú rezervy a kde treba dobehnúť. Je to aj otázka na rezort školstva určite. A veríme, že sa príjmu teda taká legislatíva alebo také kroky, ktoré pomôžu nájsť tých odborníkov a ľudí, ktorí by zabezpečili to, čo potrebujete. Aké aktivity, respektíve iniciatívy realizujú zamestnávateľia na podporu firiem alebo zamestnancov? Pán Huta, ako to vidíte vy? Ďakujem pekne. V prvom rade chceme veľmi poďakovať za vznik alebo oživenie Aliancie sektorových rád, ktorá je spoločným dieťaťom Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, Ministerstva školstva, zástupcov zamestnávateľov a odborárov a v neposlednom rade zástupcov samospráv, ktorá bude jedným z kľúčových hráčov na uskutočňovanie takýchto prierezových opatrení, pretože všetci sedia za jedným stolom. A dívame sa s veľkou dôverou na to, čo sa podarilo v posledných rokoch, a veľmi radi by sme konečne videli na stole zákon o vzdelávaní dospelých. Radi by sme sa možno ešte pozreli do zákona o celoživotnom vzdelávaní, otvorenie 61 zákona o OVP, pretože sa nám tam podarilo dostať centra nadpodnikového vzdelávania, ale ešte nám tam chýbajú nejaké veci. Takže tých tém, ktoré riešime, je množstvo. My sme veľmi radi, že sa nám postupne darí tie témy presadzovať. S veľkou dôverou sa dívame aj na projekty, ktoré Ministerstvo práce pripravilo, to znamená nejakú kontinuitu k Nestrat prácu, vzdelávaj sa, ktoré vnímame ako nejaký tranzičný medzikrok k individuálnym vzdelávacím účtom do budúcnosti, ak sme veľmi vizionársky. A toto všetko sú veci, na ktorých ako zástupcovia zamestnávateľov participujeme a ktoré nášmu trhu práce môžu veľmi pomôcť. Ja by som si dovolil ešte jeden apel, a to je to, čo hovorila kolegyňa, pretože Slovensko má nielen demografický problém na trhu práce, to je tých stále mediálne skloňovaných 250 000 pracujúcich, ktorí nám budú na trhu práce za 10 rokov chýbať, lebo odídu do dôchodku a mladých nemáme. A druhé je to problém toho, kto bude vzdelávať a v akej kvalite bude vzdelávať nielen na školách, ale aj vo vzdelávacích inštitúciách. A akú stratégiu zvolíme, aby sme tieto vzdelávacie inštitúcie, formálne aj neformálne, zabezpečili dostatočnými peniazmi, vybavením a personálnou kapacitou. Pretože ak toto zanedbáme, tak nám tú generáciu nikto nevychová, a keď chceme vidieť budúcnosť národa, pozrime sa na jeho mladú generáciu, to je stále to isté, čo opakujeme. Takže
Ja za seba poviem ešte jednu vec. Sme veľmi radi, že tieto aktívne platformy máme. My ako Rada zamestnávateľov máme veľmi dobrú komunikáciu so všetkými dotknutými ministerstvami. Aliancia sektorových rád sa rozbieha veľmi slubne. Sme veľmi radi, že štátny inštitút odborného vzdelávania bude mať niekoľko projektov, ktoré smerujú ku kvalite, k centrám excelentnosti v odbornom vzdelávaní a príprave. Radi by sme videli na rezorte školstva dlho sľubovanú dopytovú výzvu na nadpodnikové vzdelávacie centra, pretože v zákone ich už 2 roky máme, ale v republike existujú slovom dve. A my by sme radi videli ich akceleráciu. Tomáš prepáči, aj mimo automotív. To znamená, že tieto všetky veci riešime. Ďakujem. Tieto všetky veci sú na stole. Ďakujem veľmi pekne za to zhrnutie. Možno je to aj taký vstup do ďalších diskusí, do ďalších riešení. Je to zase ďalší podnet na to, aby sa tomu vlastne tí zodpovední ďalej venovali. A my tu vlastne v tejto panelovej diskusii dávame také náhľady vlastne aj zo štátnej správy, aj z terénu, teda z rady zamestnávateľov, z regiónov. A teraz by som sa chcela opýtať aj pána Katuščáka, keď síce už spomenul v tom úvodnom vstupe, ako sa pripravuje priemyselný park Valaliky, respektíve firma Volvo na rozbeh výroby. Mohli by ste predsa len, pán Katuščák, ešte priblížiť pripravované a už prebiehajúce aktivity, ktoré súvisia s tým, aby ste mohli spustiť tú výrobu? Tých aktivít je väčšie množstvo. Ja by som možno predtým, ako konkrétne prejdem k tým najpodstatnejším, tak by som si dovolil trošku povedať auditóriu, o čo vlastne na východnom Slovensku ako krajina hráme. Pretože z úst politikov, ale aj médií zaznievajú rôzne čísla vo vzťahu k dopadom na trh práce a tak ďalej. Automobilka Volvo vytvorí vo Valalikoch 4780 pracovných príležitostí v rámci prvej fáze investície, ktorá teda je potvrdená. V rámci tejto prvej fáze sa v subdodávateľskom parku nadväzne na to podľa konzervatívneho odhadu Inštitútu finančnej politiky pod ministerstvom financií vytvorí 2,5-násobok počtu týchto pracovných miest. To znamená ďalších 12 000. To znamená, že dopad na trh práce na východnom Slovensku bude zhruba 17 000 pracovných miest v rámci prvej fáze investície Volva. Volvo ale uvažuje aj o druhej a tretej fáze investície. O tej druhej a tretej fáze, aby ju zrealizovalo, musíme Volvo presvedčiť. Samozrejme my, našim prístupom jednotlivých stakeholderov, či už samosprávnych alebo celoštátnych. A pokiaľ by zrealizovala druhú fázu, tak hovoríme o 34 000 nových pracovných príležitostiach. Len v automotív a v nadväzných službách. Pokiaľ by zrealizovali aj tú tretiu fázu, to znamená baterkáreň, tak je to plus ďalších možno 4-5 tisíc pracovných miest. To znamená, že ten dopad na trh práce v Košiciach môže byť až takmer 40 000 nových pracovných miest. Drvivá väčšina tých pracovných miest by mala vzniknúť priamo v Košickom kraji, prípadne na východnom Slovensku, keďže Volvo má tú politiku, aby malo samozrejme subdodávateľov čím bližšie vlastne k sebe. A táto investícia celkovo má potenciál zdvojnásobiť ekonomickú silu kraja ako takého. Hej. Čiže my sa aj tými aktivitami, o ktorých budem teraz hovoriť, snažíme Volvo už teraz presviečať proaktívnym prístupom, že má zmysel investovať na východnom Slovensku a že tam bude pripravená pracovná sila, keďže to je jeden z tých kľúčových faktorov pre to ďalšie rozhodovanie sa v dostatočnej kvantite a samozrejme dostatočnej kvalite. Ja by som teraz prešiel k 3 oblastiam, kde pripravujeme konkrétne projekty. A keď hovorím pripravujeme, tak sú to naši stakeholderi, ktorí v podstate tu sedia v tomto paneli, ktorí tie projekty, ktorí sú nositeľom týchto projektov. 3 najdôležitejšie oblasti sú oblasť odborného vzdelávania, oblasť medzinárodného školstva a rekvalifikácie nezamestnaných a aktivácia nezamestnaných pre trh práce.
Čo sa týka odborného vzdelávania, tak nastavenie odborného školstva je absolútna alfa omega. Pod vedením Karola Jakubíka a sekcie stredných škôl je pripravená cestovná mapa na vybudovanie infraštruktúry stredných škôl pre budúce potreby automotívu. Bolo vybraných 9 stredných odborných škôl, ktoré budú pripravovať budúcu pracovnú silu pre automotív. Myslím, že už sa navyšovali plány výkonov pre tieto školy. Boli upravené študijné odbory pre jednotlivých zriaďovateľov. Týchto 9 škôl má rôznych zriaďovateľov, verejných aj súkromných, a nielen z Košického, ale aj z Prešovského kraja, keďže dopad Volva a strategického parku ako takého bude mať v podstate záber na celé východné Slovensko. My veľmi podporujeme aktivitu a pripravovaný projekt Ministerstva školstva, ktorý by mal byť zameraný na prenos know-how zo stredného odborného školstva zo západného Slovenska, toho odborného školstva, ktoré už pôsobí pri automobilkách etablovaných, či už je to Jaguar, či už je to Volkswagen alebo ďalších, tak, aby toto know-how bolo prenesené na východné Slovensko, tak aby Volvo dostalo to, čo bude, aj subdodávateľa samozrejme, dostalo to, čo bude potrebovať, pretože len zmeniť odborné predmety alebo študijné odbory nie je dostatočné. Je dôležité, aby to mal kto učiť, aby tí ľudia, ktorí tam sú, to vedeli učiť samozrejme, aby ten profil toho absolventa bol taký, ako automobilka a subdodávateľský park bude potrebovať. Čiže toto je odborné vzdelávanie. Čo sa týka potom medzinárodných škôl, tak tam je úzka spolupráca so samosprávnym krajom Košickým, s mestom. Ja chcem poďakovať ale v tomto aj ministerstvu školstva, ktoré vyčlenilo finančné prostriedky pre mesto Košice tak, aby mohla byť rekonštruovaná medzinárodná škola v Košiciach, ktorá poskytuje základné vzdelávanie, keďže samozrejme s Volvom a subdodávateľom príde veľké množstvo expatov, rodín, detí a tak ďalej. Košický samosprávny kraj má gymnázium Šrobárova, ktorá bude nový pavilón, vzdelávací nové triedy. Teraz v maji v Ženeve im schválili poskytovanie medzinárodného vzdelávania IB MYP, Middle Years Program, pre stredné školstvo. Toho roku spúšťali IBDP, Diploma Program pre to vyššie stredoškolské vzdelanie. Čiže toto je tá oblasť toho stredoškolského, toho medzinárodného vzdelávania pre expatov, ktorej sa venujeme. No a potom je to tá tretia kľúčová oblasť. A tam je našim partnerom a nositeľom projektov Ministerstvo práce, kde úzko spolupracujeme. Vidím tu Katku Lanákovú sedieť so sekciou práce a s ústredím práce, kde sa pripravujú 2 nosné projekty. Prvým projektom bol kedysi tzv. Pracovný názov, to má pripravený na prácu 2, čo je rekvalifikácia zhruba 10 až 20 tisíc nezamestnaných pre budúce potreby automobilového priemyslu na Slovensku s ťažiskom na východné Slovensko. Hovoríme o neakreditovanom vzdelávaní pre operátorov výroby v tomto rozsahu, plus z tohto počtu ďalších 5 000 zhruba by malo byť vybraných do akreditovaného nadstavbového vzdelávania. Druhým projektom, ktorý chcem spomenúť, je, a už pán štátny tajomník dneska spomínal tú druhú skupinu tzv. Záujemcov o zamestnanie. Čiže to sú tí, ktorí buď prechádzajú, menia kariéru, potrebujú nejaký upskilling, alebo je to skupina tých, ktorí sú neaktívni, tzv. NEEDs, ktorí nie sú ani v evidencii, ani vo vzdelávaní, ani v pracovnom procese. Tu by sme chceli taktiež, a toto bol návrh ústredia práce, pripraviť samostatný dedikovaný projekt na rekvalifikácie takým spôsobom, ako bol kedysi projekt Repas Plus a tieto projekty, ale dedikované na východné Slovensko, na automobilový priemysel. Tu do tohto vstupuje aj ďalší stakeholdery, ako charity, ako napríklad úrad splnomocnenca vlády pre rómske oblasti, pretože my chceme vyťahnuť a aktivizovať aj tých neaktívnych. To je tých, ktorých nemajú momentálne úrady práce zachytených ako uchádzačov o zamestnanie. A pri tejto príležitosti chcem povedať, že Volvo má záujem zamestnávať aj Rómov, rómskú komunitu. Oni to veľmi aktívne komunikujú, majú tú filozofiu inklúzie, integrácia a tak ďalej. To znamená, že je našou povinnosťou, ak máme na druhej strane odberateľa, vytvoriť mu tú ponuku aj formou teda aktivácie neaktívnych. Takže toto je tak v krátkosti, tých projektov je veľmi veľa. Ďakujem veľmi pekne, pán Katuščák. A keďže nám už zostávajú možno už len 2 minúty pre túto panelovú diskusiu, urobme si také kolečko a povedzme si teda každý za seba, samozrejme, aké sú najväčšie výzvy, respektíve želania
pre tú ktorú oblasť, ktorú zastupujete. Možno tak 3 až 5 vetami, aby sme to stihli. Pán Káčer, pán štátny tajomník, aké sú teda vaše želania, výzvy? Musím šetriť tie vety. Takže si myslím, že výzvy sú spoločne definované práve samotným Volvom. Jednoducho nezamestnanosť nízka, zamestnanosť dosahuje úrovne už pomaly Európskej únie. To znamená, že my potrebujeme rozšíriť pracovný trh. To znamená, my sa musíme zamerať aj na pozitívnu migráciu. My musíme určite veľmi dobre a včas prognozovať, čo sa deje na trhu práce tak, aby na neho nadväzoval školský systém, aby čo najmenej mladých, ale teda aj ľudí v pracovnom procese potrebovalo nejaké záchranné rekvalifikácie. Čiže my musíme nastaviť celoživotné vzdelávanie, aby sme teda neriešili následky, ale sme plynulo dokázali reflektovať potreby meniace sa segmenty. No a určite nás neminie digitálna transformácia, určite nás neminie robotizácia, čiže v tomto prípade je vždy lepšie byť pripravený, ako potom riešiť draho rekvalifikácie, reštruktúry zamestnanosti na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne. Pán Huta, pán predseda, nech sa páči. Ja by som nám všetkým zaželal, aby všetky tie veci, na ktorých spoločne pracujeme, aby sa podarilo presadiť a to bude to dôležité. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Pani Gogová za SK8, nech sa páči. My by sme si prijali, aby sme mali dostatok zdrojov, aby sme mohli zvýšiť kapacitu na našich školách, aby sme mohli znížiť modernizačný dlh, ktorý máme na našich školách, aby to boli smart školy, teda energeticky nenáročné budovy, ktoré by boli bezbariérové, moderne vybavené, otvorené pre všetkých aj po vyučovaní. Prijali by sme si, aby sme mali dostatok kvalitných učiteľov a zamestnancov, aby sme dokázali zvýšiť priemerné mzdové ohodnotenie, aj keď práca v školstve nie je len o peniazoch, aby sme znížili priemerný vek učiteľov na niektorých odborných predmetoch. Prijali by sme si, aby na našich školách študovali mladí ľudia, ktorí po absolvovaní školy boli šťastní, spokojní a dokázali kvalitne žiť. Akože tých prianí, ktoré by sme si prijali, je veľa a myslím, že tých 5 vied som už vyčerpala. Ďakujem veľmi pekne, to nebolo také striktné, ale ďakujem veľmi pekne. Pán Katuščák, nech sa páči. Ja by som dal jednu výzvu, tých už bolo ich veľa spomenutých, ale ja by som si želal, alebo teda tá výzva je, aby sa nám podarilo pritiahnuť deti k odbornému vzdelávaniu a aby sa nám podarilo pritiahnuť aj dievčatá k odbornému vzdelávaniu. Toto je samostatná téma, o ktorej by sme mohli hovoriť, nebudem to už teraz rozvádzať, ale toto považujem za mimoriadne kľúčové. No a to prianie, tak ja to opäť naviažem na to prostredie, v ktorom teda pôsobím v rámci tých Valalík. A ja by som si prijal, táto konferencia sa volá Festival zručností, takže ja by som si prijal, aby sa nám podarilo rozpútať, to je také silné slovo, taký festival zručností na východnom Slovensku, v Košiciach, v Košickom kraji a na východnom Slovensku tak, či už prostredníctvom kvalitného odborného vzdelávania, cielených rekvalifikácií pre trh práce alebo zmysluplnými aktiváciami neaktívnych, aby sa nám podarilo vyťažiť a maximalizovať potenciál trhu práce, ktorý na východnom Slovensku je tak, aby to jednoducho naštartovalo Košický región, aby sa mohol stať aj vďaka investícií Volvo a subdodávateľom ďalším z ťahuňou ekonomického rastu tejto krajiny. Ďakujem veľmi pekne. A pán generálny riaditeľ Jakubík, nech sa páči. Ďakujem. Myslím, že všetko už tu bolo povedané, to je tá výhoda, keď je človek posledný. Ja by som si prijal, ale predsa len jedno poviem, ja by som si prijal ešte okrem toho, čo tu bolo spomenuté, kontinuitu. To znamená, aby sme všetky tie ciele a úlohy a aktivity, ktoré sme si tu všetci spoločne stanovili, aby sme mohli na nich dlhodobo a systematicky pracovať bez akýchkoľvek nejakých externých alebo interných zásahov. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, tieto slová ako bodka za diskusiou v rámci prvého panela konferencie Zručnosti pre našu budúcnosť nás naplňajú optimizmom. I keď pravda, že s viacerými otáznikmi. Držme si preto palce, aby bolo čo najviac premenných v tejto rovnici v pluse. Aby kvalita zručností našich zamestnancov dokázala držať tempo s rýchlym technologickým pokrokom, ktorý je jednou zo základných charakteristík dnešnej doby. Dámy a páni, dovoľte, aby som sa poďakovala účastníkom týchto inšpirujúcich minút, našim milým hosťom, pánovi štátnemu tajomníkovi rezortu práce, sociálnych vecí a rodiny, Jurajovi Káčerovi,
Samozrejme, že aj keď pán štátny tajomník rezortu investícií regionálneho rozvoja a informatizácie musel odísť, poďakovanie patrí aj jemu a verím, že aj potlesk. Veľmi pekne ďakujem a lúčim sa s predsedom Rady zamestnávateľov za odborné vzdelávanie a prípravu s Andrejom Hutom. Poďakovanie patrí pani vedúcej oddelenia školstva Bratislavského samosprávneho kraja Kataríne Gogovej. V mene organizátorov ďakujem zástupcovi Industrial Parku Valaliky Borisovi Katuščákovi. A napokon poďakovanie patrí aj generálnemu riaditeľovi sekcie stredných škôl a celoživotného vzdelávania Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Karolovi Jakubíkovi. Tešilo ma a želám vám ešte pekný a inšpiratívny, aktívny deň. Všetko dobré.